Tak ahojte, ja som Sonia, som tu za spoločnosť KV. Väčšina z vás nás pozná pod názvom banka alebo bunka. My nie sme IT firma, ale firmám v tomto sektore vieme poskytnúť priestory na stretnutia, kde si môžu robiť workshopy, porady, meetingy, stretnúť sa mimo svojich firiem, aby zmenili prostredie. Takisto máme coworkingové priestory, kde môžu prísť pracovať na deň, na týždeň, na mesiac, aby zažili aj nejakú inú atmosféru. Okrem priestorov na stretnutia vieme samozrejme pomôcť aj s organizáciou nejakých podujatí, prípadne dať dokopy viacero firiem z klastra. Tak aktuálne sa po 11 rokoch sťahujeme z priestorov banky do nových priestorov, ktoré chceme už od začiatku mať nachystané tak, aby sa tam ľudia cítili za bývanie, ako sa cítili u nás v banke. Takže to je taká najväčšia výzva.